Vítajte, vítajte. Sedím na rekordne najpredávanejšom skútri na slovenskom trhu a takisto aj jednom z najpredávanejších v Európe. Honda PCX. Pre nadchádzajúce sezóny bolo PCX-ko modernizované, už ako keby nemalo predtým dosť moderný vzhľad. Pamätáte si ledkové svetla a tak ďalej, celkom taký futuristický dizajn. A teraz to dopĺňa aj novým ABS-kom a ešte modernejším vzhľadom. ABS-ko je asi najväčšia zmena na 2018-kovom PCX-ku, pretože paradoxne doteraz ho vôbec nemalo. Ledkové svetla samozrejme zostali, iba majú taký futuristickýší vzhľad. A zároveň nové PCX-ko sa odvaluje na Michelinoch City Gripoch, veľmi dobrých pneumatikách. A zároveň z prístrojovky zmizla ručička. Je tam čisto digitálny panel s peknou animáciou. Takže žiadna ručička a žiadny analog. Motor je samozrejme 125-kový jednoválec, preto to spadá pod vodičak skupiny B, čiže žiadne strachy, tam žiadna zmena nie je. Má o niečo vyšší výkon a to pravdepodobne preto, lebo pneumatiky sú širšie, aby tá dynamika zostala veľmi podobná. Vzadu je 120-ka pneumatika. Musím povedať, že sa na tom jazdí o niečo istejšie, než na predošlých úzkých pneumatikách. Môžeme si pozrieť zadné svetlo. Parádny tvar, taký futuristický. Krásne diodové. Podsedlový priestor má takúto pružinku, ktorá ho drží. Dá sa ešte viacej vyklopiť. Na doraz. Pod sedlo sa samozrejme vôjde integrálna príľba úplne bez problémov plus nejaké ďalšie vecičky. A tu je ešte taký odkladací priestor, kam by sa mala vojsť plechovka alebo politrová fľaša. Celkom hlboký. Niekedy je problém tam nájsť kľúče alebo niečo. Je tam aj zásuvka 12V. Tak ako všetky PCX-ka predtým, aj toto má systém start-stop. To znamená, na križovatke, keď čakáte, tak sa vám motor na chvíľočku vypne, ale netreba sa toho vôbec bať. Stačí maličko milimetrik ťuknúť do plynu a motor sa bez nejakého omeškania rozbehne. Jazda na PCX-ku je taká trošku, by som povedal, iná, pretože skútrik je pomerne dosť taký nízky a akoby natiahnutý dozadu. Celé toto tu aj s tým tunelom, je to tu obrovská, by som povedal, masa alebo ako. Preto trošku stráca na praktickosti. Kebyže je tá podlaha rovná, tak tam dokážete dať ruksak, tášku, 24 mliek a podobne. Ale OK, PCX-ko je taký, povedzme, že športovejší skúter a nevadí. A celkovo ten jeho vzhľad potrebuje ten stredový tunel. Riadidla sú tak pomerne blízko, ale akože on je mega obľúbený, ľudia to chcú, ľudia to majú radi. Aj si ho môžeme naštartovať. Absolútne bezhlučné štartovanie, pretože PCX-ko nemá štartér. Ako štartér tam funguje alternátor, on naštartuje. Ale čo sa týka dynamiky, žiadne výhrady. PCX-ko dá niečo cestovku, svoju maximálku. Medzi mestami sa na tom dá normálne cestovať aj dvaja ľudia, úplne bez problémov. Tam žiadne strachy. Celkovo do mesta super skútrik, ovládateľnosť. To, že má širšie kolesa, považujem naozaj za výhodu, lebo predtým to boli také úzke žiletky. Ale perfektné povozeničko a budem ja trošku smutno za ním. Ahojte, ja som sa na PCX-ku tento raz nevozil celý týždeň ako Peťo, ale len teraz, keď som prišiel na západ, tak som sa previezol veľmi krátko a som si pripomenul, aký je to vlastne skúter. Tým posedom a všetkým mám pojazdené všetky možné skútre. PCX je asi zaslúžené obľúbené a zaslúžené bestseller. Mne, keď si sadnem, mi asi najviac prekáža, alebo potrebujem chvíľu času, kým si zvyknem na tie riaditka, že sú takto bližšie a sú takéto netypické, čo sa týka skútra. Ale inak jazdné vlastnosti bezproblémové, čo sa týka naklapania do tých zákrut a takej tej mestskej jazdy. Dynamika mi príde úplne porovnateľná s predchádzajúcim
PCX-om. Podvozok sa mi zdal taký trošku tvrdší, možno ako si ho pamätám, ale ťažko je to povedať, lebo tiež už je to nejaký rok, čo som ja zrovna predchodcu sedlal. Ale veľký odkladací priestor pod sedadlom zostáva, ledky, moderné veci, štart, stop a tak ďalej. A za najväčšiu výhodu určite považujem to ABS-ko, ktoré hlavne tým začiatočníkom a tým ľuďom, ktorí možno majú vodičák na auto a prejdú na 125-ku skútra u nás, ako to umožňuje legislatíva, tak z hľadiska bezpečnosti im práve to ABS-ko môže v nejakej krizovke zachrániť, by som povedal, aj krk. Takže toto je podľa mňa asi taká najväčšia výhoda nového PCX-ka. Pravdepodobne nepochybujem o tom, že sa bude naďalej predávať veľmi dobre na našom trhu. Takže toľko od nás o PCX-ku. Sledujte naše videá aj naďalej na motorajde.sk a na našom YouTube kanále. Čaute.